jak sa voláš? Kostra, no Erno. Tam vidíš? Áno, hej. To čo je? To čo? Už natáča? Hej, už tak 20 sekúnd. Asi vypnem zvuk. Zvuky tu, no. OK. Kostralero. Asi najprv ideme sa rozcvičiť, ne? Hej. Kde si Kostralero, tralalero? Kde si ty? Ja si tu na kamo skačem jak kár. 66, 99. Tikár. Ideme new release, tikár. Ty si taký chcípák. OK. Ty ma porazíš tak strašne, ja už to vidím. Kostralo Erno. Dík, že sa pozeráš do môjho. Kamo. Ešte najhoršie? Ja nevidím, aké zbrane mám. Chcípák. Tu máš. Si zamrazený? Tu máš. Za tebou! Kamo, ale čo? Ja nevidím Hej, tieto kamo. zbrane. Do keľu. To je blbé. Ja iba vidím, že akú zbraň mám v ruke. No, ja to mám tak dvakrát hardcore. Super, ja som sa sám zamrazil. Ty chcípa! Ty si Ja som taký ti vtedy chcípa. ubral už 100, ale kamo, Ja- bolo iba 75. Ty si ma zabil, kamo. Ty máš také... Ty vidíš svoje zbrane, ja nevidím. No a kamo? Mhm. Aj seba som zamrazil. Tu máš. Kamo. Lol. Kamo, ja už vidím, jak ma zabiješ. Zamrazil som ťa. Zamrazil? Do keľu. Ty ideš po mne nožom, hej? Hej. Tak to nie si sám. Ue. Kde si? Kde si ty špina? Za tebou, kámo, ja som za tebou. Dík, že si mi to povedal. Neviem, ja sem, aby si nevieš, jak si myslel. Kámo, choď preč. Choď preč odo mňa, ty včelák. Čmeliak. Tu máš. Ja poviem na teba z diaľky. Ja mám lúk. A ja mám zbraň. Kámo. Kámo, ja som tak strašne vedel, že pojede za mňou. Kámo. Čo? A prečo furt hovoríme kámo? Ty kármo. Neboj sa, ja ťa vidím. Tu máš. Nie. Ty si mal štít prakticky. To sa aj tebe stalo. Vtedy, že ja som ti dal, kámo, headshot a kámo, tebe som bral iba 75. Ty máš štít. To je fair, hej. Kde si? Ty Káro, zdyk. Sarpares. Špina. Špinavá. Tu na nechoď. To si rozmyslí. Jau, ty si to tam hodil. Jau. Ty máš. Nie. Jau. Jau. Ja viem, že je 100 HP. Ja mám, že 110. Kde si? Za tebou. No tak to fakt nie si. Inak, prečo mi to vlastne furt hovoríš? Tu nie si. Nie. Sakra. Ale si mal takú možnosť. Aj ty, no. Kámo.
No, tak to ti doporučujem. Ger. Oh, no. To bolo ľahké veľmi. Dobre. Idem ja proti tebe. Ja s tebou proti Jankou. OK, ideme 2v2, hej. No naschvál. Kam ja mám level 67. Kamo. 69. Čo ideme? Ale ešte idem. Ja som dobrý v snipe. OK. Takže ideme Crossroad. Hej. Mám si zobrať strašne noobskú zbraň? No. OK, zobral som si noobskú. Ja si tiež spray zoberiem. Teraz spear. Ja zoberieme aj freeze ray, hej. Kamo. Idem hore. Ja mám kamo legendárnu zbraň. Spear. A vieš čo ja mám? Prvý hit. Wow, aj teba hitol tak. A ja som dal 50. On mi dal iba Aj. 20. Kamo, idem 25. snipnúť. Kamo, keď... Nie, on mi dal... Ty si ho zabil. Ja? No, ja si ho snipol. Hej? Ale on mňa skoro. Aj tam ide snipovať. Dal som mu. Ale ja som dal 50. On má teraz už iba 50. On sa skočil do vojdu. Aj však ja viem. No tamten, nie? Hej. Lebo ja... Sebou. Čo? Idem sa zase. Ja som bol pri ním. Spear. On podľa mňa vedie našu taktiku. Aj keď žiadnu nemáme. Aj no. Tu si, chcípák. Kamo, ty máš RPG, ja že kto má RPG? Ja. Kamo, ty noob. Však ja som ti hovoril, že si zoberiem strašne noobskú zbraň. Okay. On podľa mňa bude tak, kde na spawnu. U nich, v hrade. Alebo dole. Mám ísť dole? Ja tam som. Není tu. Neviem kde. Kamo, no to skrýva. Aj, nie, počkaj. Skús sa teraz nejak cípnuť, hej. Ja viem kde je. A ja. Nie, ja som musel spawnúť reálne kde je. Kde? Ja neviem, Tam je. kde je typek. Tu pri mne. Vidím tam spear. Tu máš. Chcípol. Tam ešte hodil spear. Okej. To bolo easy. Kam Kde si? Nubáci, je ten 10. Ale tam jeden nemá Wi-Fi. Kam Vidím ho. Lesovna. Je cooked. Kam ja som strašne krivý. Vyhrali sme. To bolo easy. Aj. Ja ju snípnem, budem sa pokúsiť ju snípnúť. Len takto. Ne, ja som spadol. Do prdel. Kamoska musí to vyhrať. Kde je? Ja neviem. Tu na dole. Kámo, je to. To je chcípak. Tu máš. Easy. Come on. Teraz On musíme tiež, on reálne on nehrá. Musíme ísť na ňu s rukami, okej? S rukami? Mhm. OK. Iba s rukami? Hej, iba s rukami. Ja mám docela dobrý skin na ruky. Však aj ja. Tak už jak zeme gulátu. Ja mám tak, jak vesmír. Nejaký. Oni podľa mňa budú dole. Hej, kam? Tak nie sú. Nie? Tak tu na. Vidím ho. Tu na dole sú. Aj. Zabil ho rukou. Ja som ho zabil. Ty Hej. si mi asistoval. Vyhrali sme. Si bola. A ja mám plus 4 kľúče. Ja mám plus 7. Zatiaľ som všetko vyhral. Ja si im kúpim na čoš. Ja si im pozriem. Čo mám tu na vôbec vo Vapors? Tu mám dačo na... Mám si dať nový vrep? Á, to vyzerá hnusne. Dám si Venom. Ja si otváram. Môžem niečo vôbec zobrať si? 45 kľúčov, ani za boha. Ja mám nový skin. Hej?
ktorý je ale hnusný. Kamo, jump it. To čo je jump shirt? Jump it? Kámo, to je dobré. A Mám nový skin na ruky. poď mi dať plus jump it. Kámo, to je dobrý skin. Poď mi spraviť jump it. Prečo? Lebo ja ho nemám. Že ja viem, ale to je ťažké a nie, na počítači neviem, jak to hrať. A nie? Ty mi ukážeš na mobile a ja to spravím. Na počítači. No kámo, tak poď 1v1 so mnou. OK. Daj mi 1v1. OK. Kde si ty, Oskar? To je dole, tak kde budem. Predpokladám. Hej. OK. Čo ideme? Toto, jak sa tu volá? Docs? Station. OK, daj ty. A ideš mi spraviť jump it, hej? Alebo nie, ty poď za mnou, daj si ruky. OK. Dám si všetko, čím sa môžem odraziť. Hej, všetko, čo s tým sa môže odraziť. To si dám. A ja si granátom si tam. OK. Kde si? Idem tu. Ale nezabíjaj ma. Hej, ani ty mňa. Kde? Počkaj. Ja ťa hľadám. Hej, teba. Počkaj, ja vystrelím do vzduchu. Vidíš? Ešte raz? Keď musím si Á, prebiť. vidím ťa. Hoď dole. Skoč dole. Opa. Kámo, nehytuj ma. Dobre. Hoď za mnou, okej? No nie, vole. Počkaj, tak. A tu nahore? Počkaj. Však rukami, nie? Do prdele. Ka- Ja som sa šmykol. Dajde na takomto múre to bude, okej? OK. Takže ideme po múri, hej. Hej, takže poď po múri. A skús nechcípnuť. Ja už si nepamätám presne, kde to je. Takže proste po múri ideme hľadať. Hej. Aha, ja viem, kde to je už. No. Poď sem. Ja ťa nevidím, ty karále. Už ťa vidím. Je sem? No. Hej, je tam. OK. A teraz čo? Ja ho nevidím. Ako dole skoč. Ako umrieš, ale to je jedno. Nie, ja som nechcípal. Aha. Nie. No ale aj tak umrieš, to je jedno. No No. dobre. A teraz iba umri. To sa už nebude žiadny jumpet. No, počkať. Skočím rovno. Ok. Ui. OK, tak ešte dvakrát musím stýpnuť. Čips. Asi poď z tejto strany, kde som. No. Ok. Idem. A ešte mi treba asi jedno. Mm. Mhm. To bude fakt ťažké. Čo? Musíš vyliezť na ten žeriav. Aha, už viem. No a? Potom musíš do tej... jak sa to volá, tá nápad? Doky. Tak tam musíš za ten taký žeriav a na tie kontajnery a tam. Kde si ty? Asi som ti dal. Práve mi môže dať Tralalero. Kde si? dole. Vidíš? Kámo, prečo mi to nejde? No tak skús tým dať mňa. No tak poď 1v1 proste. OK. Ale mne sa tebe nedá dať. Poď 1v1. Vidíš. To som bol ja! No. Aha. Lebo ty si vyzeral, ja som si myslel, že je tam. Takže to je kde? Doky... Na nej construction? Aha, doks. A tam je potom musieť nejak prešprintovať niečo. Ale tam musíš prešprintovať, vieš, ak sú tie kontajnery u mňa. Tak zase si daj ruky, alebo ja neviem. Máš Varhon, či jak sa to dá? Varhon, hej mám. Tak musíš proste vyskočiť cez ten múr a ísť čo najrychlejšie. A tam vzadu, pozri sa. Počkaj, idem k tebe. Idem k tebe. Ja ti ukážem, kde to je. Ja viem, kde to je. Tu no. Hej, aha. No. A kde to je? Je tam? Hej. Sem a sem to je. Ja už by som to mal. Rýchlo. Kam si to nedal? Ja to nevidím. Ale to je za tým, chápeš? Aha. Za tým Počkaj, ja sa im dostať k tebe. OK. Vieš, a musíš ísť tam úplne dozadu, ale nemôžem umrieť. A
teraz daj si doky. Či toto... Choď a rýchlo za to až. Vidíš? Hej, mám to. Ešte Ok, potrebujem máš to. 4 šerpy. Ok, máš to. Teraz to bude na tom... Teraz to bude na construction. Hej. A... Počkaj, asi idem rovno za tie pod. No ale jedenkrát ja chcem zabiť, keď mi to nedá plus minus. Ok, ale to budem už ja mŕtvy 4 krát. Ok. Ja to budem na tak Áno. Uí. Blr. Máš vidín. Ináč už natáčame 15 minút. Kebyže ťa to zaujíma. A pápa, ale Diaz. Ok. Dobre, ideme na to. Počkaj. Tak. Ok. Ináč mám docela dobré zbranie, no tak. Mám noobskú zbraň, hej. A ty máš snajpu. Stán? Ne, more tu. Netrafil. Kde si ty, Kár? Tu si. Ty mi kúkaš na obrazovku, hej. Ale kúkam. No vidíš, inak by som... Kamo, nechaj sa zabiť. Alebo dobre, idem aj ja s OPGčkom. Mám sa nechať zabiť? Nie, nechaj. Ok, takže idem sa zabiť. Dá ti to vidieť, myslím. Papa. Takže ideme získať všetky šerpy, hej. A jeden bol rovno na spawne tu na dakde. A ten už mám. Dakde tu na. Alebo za týmto. Dobre. A ten už mám. Vykladne, ja sa pripojím. No poď. Dávaj. Idem. Mám level 67. Buď ticho. A to bolo na Construction, či jak to. construction. Dám a potom kde ešte bude. A to je na žeriavu. Hej. Mám si zobrať asi RPGčko. Danger. Ruky a to. Ruky a asi aj Vernhorn. To je tu na rovno. Hej, ty to máš dobre. To bude ťažké. Hej. Skús ma nezabiť. Počkaj, aké mám všetko. Dobre, dobre. OK, nezabíjaj ma. Čo ja som... Aj. By si to aj tak nedal. Ne. Riti. Ešte sa odpal kamo a ty rovno na to. Lenže vieš, ani nevieš, aké to je ťažké, keď máš dobré zbranie. To je strašne ťažké. Keď máš také zbranie, ako mám ja, kámo. Jo, to je také isté. Som tu? OK, idem k tebe. OK. Neumiem. A kde to je vlastne? A už úplne tam, vidíš? Hore úplne. Hej. Musíš tam vylezť. Nejako. Ne? Odkiaľ? Ja si dám toto. Som tu hore. A to je tam úplne na konci. Hej, no. Tu je hodný si granát dole. No ty asi dal to EPIčko. Uí. Ja? Aha. Chceš to vidieť? Ešte raz to budem keď tak Ale ukázať. nemôžem umrieť. Pozri. Máš to? Kamo, nie, nechod tam, to je jedno. Chod po to. Ja už to mám? Hej? Ja som to zobral. Ja ti ukážem, jak som to spravil s tým RPGčkom. Boj. OK, tu je tu, no, dobre. Ja u tých cípák. Ja ti to chcem ukázať. Počkaj, pozri. Pozeraj, ty musíš, Sorry. pozri. No, Choď trochu ďalej, pozeraj. Ty no vidím. musíš tak, a tu na keď dáš ruky, no tak takto Á, proste. ok. A ja som práve chcípol. Papa. Dobre, Počkaj, skús ma snajpiť, stámať z hora. OK. A ja sa zoberiem snajpu. Skús ma stámať snajpiť, hej? Si hore? Aha, ja nie som hore, ja mám ísť hore? Keď tak môžem ísť ja. Neidem ja. Dobre, takže mám ísť Ja ja. mám nubovské zbranie, lebo sa nemám z toto. Ale nie, ja idem, padaj. Dobre, choď. Dobre, idem si to. To si nedáš. Dal si. No wow, vidíš.
A teraz, ak máš tieto tu na ručky, no tak proste sa odpal, hej? A daj si tie ručky a proste tam skoč. Skoč to. Ne. To musíš ako keby streliť. Hej, strel. A potom rýchlo dáš ruky a pôjdeš tam. Som tam už. OK, poď ma snajpiť. Na schvál, ja mám katanu, hej. Au, to zbolilo. Nie! Kámo, ty si chcípák. Ale ty si ma reálne snajpol. Mám nápad. No. Poď hore. Zober si takéto zbranie, ako mám ja. To je jedno. To je jedno, zober si proste zbranie, aby si tam dostal. A budeme tam. A som ti dal hit. Koľko máš teraz? Au. Au. A ja tebe som dal z rebríka. Tak ja ti čakám tam dole. Čakaj, tam. Ja ti čakám na rebríku. Čakaj, aby som ťa nehytol. Dobre, som tu, hej. Idem na druhú stranu, ale začneme, keď poviem, hej. Že môžeme ísť. A ty zostaň tam. Mám. Začíname teraz. Poď, hra sa. Ty chcípak, ty si zobral snipu. Hej. Že tu na ti nepomôže. Bum si kúk. Ani za Krista. Nie! Ja som nepadol. Tu máš, ale ty padneš. Na kolena. Pápa. Nie! Ja tam žijem. Ty si taký chcípák. Veľko. Ty si ma zabila, ja som padal. Hej. Ty si to zachytil. Ideme asi ešte tam, ne? Osvícení. My tu nahráme Rivals a už máme 22 minút. Ja som retard. Ale vyliesol som to. Si tu? Ja? Ne, more, tvoja babka. Ja? Tvoja babka. To za chvíľu som. No. Jau. Ty ma snajpíš z dola. Hej. Ty si ma netrafil. Ty si doskočil. A čo by som to neskočil? Ty ma zabiješ. Tak strašne. Jak? Ty ma reálne zabil. Ja na teba idem so shotgunom. Si tu? Ja? Ne. Ale neplánujem ísť hore. Jau. Ani ja neplánujem ísť hore, ty chcípak. Jau. Ciko? Nie sám! Nie. Dobre, ja si tu spravím opevnenie a ty tu budeš musieť ísť, okej? Poviem ti, kedy tu máš ísť, okej? OK, kam? Hore? Nie, nie, ku mne. Aha. O, Raz, dva. môžem? Môžeš. Zvedavý, čo si tam dal. No, si ma dostaneš. Ja, ty si... Ja sa potkal. Tak? No jasne, jump pad si tam daj. Áno. Nie, kámo, ty si ma jadol bucho. Lebo ten jump pad ma pustil. Kámo, ty mi nevidíš skiny. A ten jump pad ma... Ten jump pad ma odpustil k tebe. Čau. Čus. Ja ty like gravity. Nemáš rád gravity? No mňa z toho bolí prdel. A, B, C, D, E, F, G. A. Zober si také isté zbranie, ako mám ja. OK. Shotgun, flare gun, knife. A to posledné si môžeš zobrať, čo chceš. OK, bye. To je gun. Jak to si... Ani nie, no. No ja som vystrelil, aj keď som nechcel. Flare gun. A ja? Ale mňa to Nie. Takže ja som nestrelil.
Koho medzie? Stýpak. Ešte, kde sú vôbec tieto vrepy? Či ak sa to volá? Ja neviem. Poď jedna. No vidím. Ne, poďme 2v2. Ale nepočkaj. Poďme 2v1. To bridge. Bridge. Dobre. Tam hore na takom tom bude. Úplne hore? Na tom žeraví, vieš, alebo toto. My bol žali aj teraz. Žeraví na tých držákoch hore, tých stupoch. Tak, kde z tých 4 tam bude. Takže tam? Hej, tak, kde tam z tých 4 tam bude. OK. Ale neviem, kde akože. Idem sa tam hore dostať. OK. 3, 2, 1. Dávaj. Ale je tam, ja neviem, či to tam je. Ja neviem Musíš tiež. sa pozerať hore, kamo. Vidíš, takto musíš ísť, aha, tam vidíš, a tak sa pozerať hore. Takže mám sa pozerať hore? Hej, ale aha, už sa mnou obrazovku, vidíš? Tak. A to môže byť sender, ty chápeš? Aha. A tu na to nie je. Tam je hore. Tam je. Okay. Na tej ďalšej. Nie, nechcipne. Dobre. Tam to je. Tu. Ja tam tu. Tu na to je, na tejto strane, presne. Dávaj. Musíš. Dávaj! Mám tu! Yes. Mám tu! Ešte 2. Počkaj, ja to zastavím a keď nájdem, keď toto dohráme, tak sa vám ozvem. Jupi! Dobre, už sme dohrali. Kama, furt nemám augusto. O, dobre. Skoro tam bol Šimon. Kde to bolo, kamo? Crossroads. Tam na tej stene. OK, ideme hľadať ďalšie 2. Vzadu na tej stene, áno, ty si sa dobre spavnul. Hej? Mhm. Tu na? Choď hore. A tam, pozor, nie, druhej, nie, tam, vidíš tam? Vidíš? Tam Hej, vidím. Aj keď ma tu bude stať život. A mňa to neslo život, ale ja som mal kosu. Nevadí. Ale ešte jedno. Ešte jedno? Tak Hej. to umrie. Iba ja sa zabijem, hej? Hej. Počkaj, už idem. Už letím. Normálne som to musel preskočiť. A ja sa vám zase ozvem, keď dáte to. Čau. Na chvíľu. Dobre ľudia, musíme ísť rýchlo, lebo my kam má čas. Dávajte. Dávaj, tralero, dávaj, hitman. Dávaj. Au. Čo teraz? Kde to je? Bacon... Aha, Onyx. OK. Tam, nie? Tam hore. Ja neviem. Život... Tam na zemi, tak je. OK. Hľadaj, sa mi zdá, neviem teda. Na zemi? Hej, tak kde? To je hľadaj, alebo nie? Hľadám. Pane. Ty si kamaretát. Vidíš to? Neviem, ale vidím toto. Čo je tam? Vidím aj ja, tam nie je. Ale nie, Nie je to tak, kde hore na tých stupoch, alebo nie? neviem, skús to tam, si ty vlastne ty to nevidíš. Vidím to. Hej? Tu na. OK, tak skoč tam. Mám to. Máš jump it. Hej? Nice. Takže toto bol spôsob, jak nájsť, myslím, že 5 týchto vrepov. 5, pretože 4 som mal. A Ostatné nájdete v tomto. ostatne si musíte nájsť sami. Vy chcípaci. A ja sa vám zase ozvem, keď toto dohráme proste. Aj sproste. No, ľudia. Kamarát nespraví v hre tu na bude hovoriť. Povedz niečo. Čus! Nebude hrať, akože so mňou nespraví v Robloxu ten pozdrav, ale bude proste hovoriť. No, takže ja sa zlúčim, dajte mi like, prosím, zdieľajte tento kanál, aj toto video, aj všetko, prosím, dajte like a uvidíme sa v ďalšom dieli. Čau. Ui.